8. Part 7 bol taký kratší, lebo mi zavolala mamka. Ale toto je vlastne akože pokračovanie partu 7, ale zároveň je to part 8. No dobre, deti, poďme si uvariť obed. My sme najedení. Áno, my sme najedení. A stačil vám ten obed v reštaurácii? Akože proste boli v reštaurácii. A tam si aj vydali niečo. Áno, všetko nám stačilo. No nám to akože veľmi dobre stačilo, ale či vám hej, lebo vy ste také hladné grgy. Tak, Braňo, točím video. Ach, brat nás rve. Aj toto bude také kratšie, možno to proste prestanem len tak ako part 7, ale hádam neba. Tak akože nebudú mať proste obed, ale akože ten obed v reštaurácii. Dobre, tak deti, ideme do bazéna? Áno. Tak môžeme ísť, no poď. Deti, prezločte sa do tých plavok. Akože proste, toto tu sú plavky. No one bird speak a language, which bird of Už sme? Áno. Dobre, tak na chvíľu buďte v mojej izbičke. Ideme si láškať na gaučík. Uf. Dobre, tak ideme sa opýtať deti, čo majú. Máte? Áno. Tak poďme. Tak budeme ešte popri tom trošku variť čaj, takže teraz si dáme takú prestávku a akože ešte sa rozprávajú niečo. Lebo potrebujem zaliať čaj. Akože proste sa rozprávajú. Dobre. No, poďme už. Áno, poďme. Tak a teraz toto tu som urobila nechtiac. Nemala som to v pláne. No proste, že som to urobila nechtiac. Nechcela som, aby som toto stlačila, aby o minútu dlhšie. Preskočte to. Zvládnete to samé? Jasné. Veď áno, nie sme 3-ročné decka. Práve, že ste. No, ale nemáme 3 roky, my máme len 2. No, to je na tom ten problém. Ach, my chceme byť samé. Ach. Vieš, aká si nespoľahlivá. Skoro si sa tam utopila minule. Na tom bazéne. Plavčík ťa tam chytal. To bolo dávno. Ako dávno? 3 mesiace naspäť. No, nie. 1 mesiac naspäť, ale tak necháme tak, no. Akože teraz proste idú preč. A idú si robiť len nejakú rýchlu večeru v plavkách. Ale nie je rovno, keď sú v tých izbách, už nech sa prezlečú.
si oblečíme si toto. Braňo, točím video. Čo si obekáš? Neviem. Si oblečím normálnu teplakovku. Až na to, že to nie je teplakovka, moja milá, sú to rifle a mikina. Bože, je to podobné. Ja neviem, čo si oblečím. Tak obleč si tú košelu. OK. Nevyzerá zle. No nie. Poďme po deti, hej. Idú si akože urobiť niečo proste na večeru. Ja som tiež veľmi unavená, jak tie decká. Chceli by ste nám pomôcť? Áno! Tak poďte. Viete, ako by ste nám mohli pomôcť, kebyže si už sadnete za ten stôl? Ach, bože. Ja som vám chcela pomôcť. Aj ja. My budeme jesť potom, hej? Dobre. Akože to bude len niečo do ruky. OK. Rýchla večera. Robíme rovno aj im, ale akože oni proste nepôjdu za stôl. To jak ste urobili tak rýchlo? Ale je to výborné. Áno, a ja chcem. Tak keby sa nehemžíte a nepadá vám to z rúk, no tak možno by ste aj trošku prestali škriekať, pritom aj jedli. Bože, mňa to nebude padať z rúk, bože. Hahaha, že nie. Som sa naozaj pobavila. Aj tebe to padlo. Ale mne to nepadlo preto, lebo by som to potrebovala hodiť o zem, jak vy. Ale mne to padlo preto, lebo neviem, proste mne to padlo inak. Poď si šeštla. Nejdeme sa dneska kúpať? Nechcete sa dneska ísť kúpať? Nie! OK. Takže teraz proste idú už do posteli. A to bol ďalší Toka Boka deň. Ak by ste chceli pokračovanie 9. part, dajte mi do komentára srdiečko. A čaute!